minulej epizóde sme si v hrubých črtoch povedali, ako vyzeral prípravný deň pred turnajom. Ak ste predchádzajúci diel náhodou nevideli, nech sa páči, ťuknite na odkaz v pravom hornom rohu obrazovky. Teraz si povieme, ako to vyzeralo na juhu Maďarska v nedeľu. Na úvod si pripomeňme, že o pohár pre víťaza bojovalo kvarteto tímov, reprezentácie Slovenska a Maďarska, domáci hokejisti a výber hráčov zo západnej časti nášho južného suseda. Tí súťažili pod názvom Lizards. Je dôležité podotknúť, že zmyslom turnaja bolo spropagovať hokejbal v krajinách, kde nie je až taký populárny. V rozhovore to potvrdil aj Elio Pascuso, prezident Medzinárodnej hokejbalovej federácie ISBHF. Whose idea was it to organize this kind of tournament? I had some conversations with Zoltán Kovács from Hungary. Back in February, we were discussing the opportunities to maybe obtain players from nations that aren't part of the ISBHF. Hungary last year in Liberec came to play in the U14 friendly, and they enjoyed it very much. This year in Žilina, they will have a U16 team. So our idea was maybe we can invite some of the corresponding nations, Serbia, Romania, Hungary, have a friendly one-day tournament to introduce the game. We asked Slovakia if they would like to attend. Serbia and Romania aren't ready yet, but we feel that the next one they will, be able to attend. So that was kind of the idea, to start to get some new nations, introduce them to the game, especially some of the ice hockey players that are used to playing in IIHF events, having them experience ball hockey. I will follow up. Could you please introduce to our fans another activities or anything that ISBHF does to promote ball hockey? So the ISBHF governs the sport in the world, and they organize the events, the World Championships, men and women, juniors. Most of the nations are responsible for interdevelopment of their national youth programs, and then the ISBHF will help to organize international events. What we would like to see from an ISBHF perspective is to get more involved with respect to learn to play programs and sharing ideas. For example, in the ISBHF, Canada, Slovakia, Czechia, Switzerland, USA, level 4 nations, lots of experience. I'd like those nations to be able to share all their ideas to some of the younger up and coming nations, so that they can pick up everything that these strong nations do. So that's a goal of mine and the ISBHF, is to share more ideas so that some of these other nations can aspire to be like Slovakia, Canada, Czechia, etc. So how would you rate the organization of this event? Are you satisfied yet? I'm very impressed. I arrived yesterday, and the facility is, fairly new. You saw the arena, the scoreboards. It's very impressive. They're very organized. I'm very happy, with this organization. Baya is just doing a tremendous job, and I think if we can have a lot of content from this, videos, yourselves helping, I think we can promote this so that we can have more and more of these types of events, and then our organization grows. Na jeho slova nadviazal aj už spomínaný Zoltán Kovács, ktorý stojí v centre maďarského hokejbalového sveta. Pripúšťa, že úroveň jeho rodnej krajiny nie je postačujúca, zároveň však vidí progres a potenciál do budúcna. How would you describe the situation about the ball hockey in Hungary? We are doing ball hockey for more than a year now. We participating last year in Liberec in friendly games, and now this year we are going to Žilina for a World Championship under 16. Do you see any progress? Yeah, for sure. Yeah, we are more and more experienced, and hopefully in 2-3 years we will be good competitive teams for Slovakia or for Czech Republic. About this tournament, whose idea was to organize? It was my idea, together with the president of the International Federation, that we would like to promote this sport not only in Hungary but maybe Serbia, Romania, these countries as well. How would you describe the organization? I mean, are you satisfied, or were you facing some issues? No, maximum satisfied, because the local team do their best to have a very nice, good tournament. Only problem that we were invited Serbia and Romania, but because of financial problems they could not come. That's the only problem.
Ak sa pýtate, ako to našim chlapcom išlo, tak odpovieme jedným slovom: výborne. Aj keď opäť zdôrazňujeme, že kvalita súperov bola s výnimkou posledného zápasu skôr symbolická. V prvom zápase proti domácim hokejbalistom naši vyhrali vysoko 9-0. Počas zápasu sme sa však dozvedeli, že pre domácich ináčkovaných hokejistov je to úplne prvý kontakt s hokejbalom a tak nie sú úplne navyknutí na oranžovú loptičku na betóne. Neskôr sme vyspovedali aj najlepšieho hráča na našej strane. Tobias, po takomto zápase, aké prežívaš pocity? Tak výborné to bolo, ja si myslím, že výborne sme hrali, výborný výkon a chlapci sme držali ako jeden tím, takže fantázia. Myslíš si, že takýto zápas môže byť pre vás aj niečím užitočný, že sa môžete v takomto zápase niečo naučiť? Tak nacvičili sme si rôzne situácie, mali sme aj 2 presilovky, takže super to bolo pre nás. A môžeme sa tak posúvať do tých ťažších zápasov. Druhý zápas odohrali Slováci proti Lizards. Výsledok zápasu zodpovedá priebehu. Dvojciferný počet vstrelených gólov a 0 inkasovaných je solídnou vizitkou. Boli sme však zvedaví aj na pomery v maďarskom hokejbale. S kamerou sme sa presunuli do hornej časti tribúny, kde sme odchytili 3 hráčov maďarskej reprezentácie a ich pána trénera. Ten nám ochotne tlmočil, za čo mu dodatočne ďakujeme. Začnem takou otázkou, že ako si sa dostal k hokejbalu? Na rozdiel od Slovenska, u nás je hokejbal pod zväzom inlineového hokeja. Od nich som dostal pozvánku. Takto som sa dostal minulý rok na majstrovstvá. To sme však boli iba vyskúšať. Na Slovensku je hokejbal pomerne populárny šport. Ako je to v Maďarsku? Tréneri sa nám ten šport snažia približiť. Hokejbal je u nás na nižšej úrovni ako na Slovensku. Ale tréneri nám pomáhajú a sme im za to veľmi vďační. No a ako by si zatiaľ zhodnotil pôsobenie tvojho tímu a možno aj ako tebe osobne sa hrá zatiaľ na tomto turnaji? Na rozdiel od Slovákov, my sme hlavne hokejisti. Preto je pre nás náročné zvyknúť si na loptičku a jej odraz, ale snažíme sa. Keďže MVP, ako sa ti hralo, tuším, proti Lizards hrali? Ako sa ti páčil zápas? Možno, že či ti spoluhráči pomáhali? Zápas proti Lizards, v ktorom som dostal aj cenu MVP, bola moja úplne prvá skúsenosť s hokejbalom. Hralo sa mi veľmi dobre. Si hokejista? Čo by si povedal, aký je rozdiel medzi hokejbalom a hokejom v tvojom ponímaní? Je ľahšie korčuľovať, ale všetko má svoje pre a proti. Ťažko sa mi zvyká na odraz loptičky, ale postupne sa to zlepšuje. Ako by si zhodnotil náladu vo vašom tíme? Predpokladám, že sa ku koncu scelíme. Zatiaľ sme len také skupinky, ktoré sa už dlhšie poznáme, ale keďže sme reprezentácia, budeme ťahať za jeden koniec. Teším sa na to. Mal som tú česť hrať aj v Liberci. Myslím si, že súčasná kvalita nepostačuje na to, aby sme porazili silnejších. Hokejbal u nás však napreduje, aj keď pomaly. Čo by som zmenil? Odporúčam, aby bol tým viac spolu. Na tom aj pracujeme, aby sa tým scelil. Ďalej si myslím, že by bolo potrebné najať viac ľudí. No a samozrejme tréningy, najmä tie kondičné. Ak porovnávam hokejbal s inými športmi v Maďarsku, prístup je iný, ako napríklad pri florbale alebo inline hokeji. Som veľmi vďačný organizátorom aj tímu. Uvidíme, ako to pôjde ďalej. Každopádne teším sa a dám do toho všetko. Začnem takou otázkou, možno aby si to diváci vedeli predstaviť, tak u nás na Slovensku sa hraje jedna súťaž, to je hokejbalová extraliga, v podstate skoro v každej kategórii, takže ako to funguje v Maďarsku? Porovnával by som to už dlhšiu dobu, to porovnávam s mestskou ligou. Napríklad Nitru viem porovnať s maďarskou úrovňou, čiže u nich je národná úroveň zhruba ako u nás mestská liga v Nitre napríklad. Pôvodná idea turnaja bola vlastne priniesť nové týmy. Keďže som aj v ISBHF ako Youth Development Manager, takže vlastne som zodpovedný za to, aby sa rozširoval ten hokejbal po Európe, tak sme sa snažili doniesť sem Srbsko, Chorvátsko a Rumunsko. To bolo tým spôsobom, že vlastne máme podporu Maďarského hokejového zväzu a vďaka ním sme vlastne skontaktovali tieto krajiny. Žiaľ, na poslednú chvíľu to odriekli, takže zaskočili týmy, ktoré sú miestne a vďačíme im za organizáciu tohto turnaja. Trošku možno nadviažem. Aké iné aktivity robí ISBHF na propagáciu hokejbalu aj možno do tých menej hokejbalových krajín?
Vlastne najväčšiu skúsenosť mám tu v Maďarsku. Našťastie po rokoch sa nám vlastne ten zväz otvoril a aspoň niektorí ľudia už podporujú celý tento šport, celú tú ideu. A do nových krajín je ťažké sa dostať s tým spôsobom, že cez hokejové kluby, ale snažíme sa o to. No a na záver, ako vnímaš podporu zo strany, nazvime to, zväzov alebo vlády alebo štátu ako takého maďarského smerom k hokejbalu? Či je tam nejaká miera podpory? Ešte je na to skoro. Moja osobná skúsenosť je taká, že zostať nezávislý od takéto podpory je tá najlepšia cesta, ale som jedinec, takže je ťažko to hodnotiť ešte. Zatiaľ v Maďarsku je samotný šport veľmi podporovaný, majú obrovskú podporu hokeja, čiže tých klubových športov ako je hokej, hádzana, futbal, majú aj finančnú podporu. Zatiaľ hokejbal na tej mape ešte nie je, ale budeme sa o to snažiť, aby tú podporu aj dostali. Deň sa pomaly chýlil ku koncu, sily úmerne ubúdali a pred nami bol posledný turnajový zápas. V ňom sa v derby stretli Slováci s Maďarmi. Priebeh nebol jednoznačný, domáci nepredali kožu ľahko, nakoniec však hráči v modrom potvrdili svoju dominanciu, turnaj ovládli bez prehry a do Bratislavy sme sa úspešne vrátili s pohárom pre víťaza. V hlavnom meste sme sa na druhý deň stretli aj s Miroslavom Dragunom, prezidentom SHBU, s ktorým sme sa pozhovárali o víkende. Tak pán Dragun, kto stal za myšlienkou tohto turnaja? Slovenskú hokejbalovú úniu v tejto veci oslovil priamo prezident ISBHF Elio Pascuzo s tým, že on dlhodobo hovorí o tom, že treba zapojiť krajiny ako je Maďarsko, Rumunsko, Srbsko, Chorvátsko a ďalšie krajiny, ktorých je hokejbal v podstate v plienkach do nejakého fungovania. Čiže nám sa tá myšlienka zapáčila a preto sme sa rozhodli poslať náš tím do 14 rokov na tento turnaj. Ako vnímate podobné aktivity od ISBHF? Ja sa veľmi teším, že ISBHF pod vedením Elia naozaj aktívne sa snaží oslovovať krajiny, ktoré nie sú úplne aktívne v hokejbale. Viem, že prezident ISBHF sa chystá tento týždeň aj na kongres Medzinárodnej hokejovej federácie, kde má niekoľko stretnutí s čelnými predstaviteľmi týchto zväzov a snaží sa čo najskôr a čo najviac získať nových krajín či už na juniorské alebo na mužské a ženské svetové šampionáty. Čiže naozaj tú aktivitu vnímam veľmi pozitívne a verím, že aj v ďalších rokoch v tom budeme pokračovať a tá členská základňa sa naozaj navýši. Naviac trošku ešte nadviažem, čo by možno mohli zlepšiť smerom do budúcnosti pri propagácii hokejbalu? Tak myslím si, že my všetci ako členské organizácie ISBHF by sme mohli trošku viacej pracovať, čo sa týka propagácie. Ja si myslím, že Elio spolu so svojím tímom aj Dávidom, aj s ľuďmi z marketingu sa naozaj snažia aktívnejšie propagovať hokejbal ako taký a tej práce je dostatok a myslím si, že ani nie je mojou úlohou úplne dávať rady či už Eliovi alebo ďalším ľuďom z vedenia ISBHF. My sme si ich ako členské organizácie zvolili z nejakých predstavov a myslím si, že ten proces sa rozbieha postupne, takže tá práca je dobrá, ale vždy je čo zlepšovať. Na úplný záver si povedzme, že na druhom mieste sa umiestnila maďarská reprezentácia, tretí boli Bajania, no a na poslednom mieste sa ocitli hráči Lizards. O výsledok však nešlo, dôležité je, že zvíťazil hokejbal a to sa vždy počíta.